svět, prosa nás vyneší, která se hodinu smrti našej. Amen. Odpočinutie večné daj dušiam zomrelých, Pane, a svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Pán s vami, nech vás žehná, nech vás poteší Boh, ktorý vo svojej dobrote stvoril človeka a zmrtvým staním svojho milovaného syna dal veriacim nádej na vzkriesenie. Amen. Nech nám žijúcim tu na zemi odpustí hriechy a všetkých zomrelých nech príjme do vlasti pokoja a svetla. Amen. Nech nás všetkých privedie do večnej radosti s Kristom, o ktorom pevne veríme, že víťazne vstal z mŕtvych. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Mária ochrana, od Boha mne daná.